Nech sa páči, Michal. Tak čaute, alebo dobrý deň. Dúfam, že sa teda počujeme. A neviem, či to je správny názov školenia, ale dajme tomu, že tu bude nejaká zábavná prednáška. Čiže bude to celé na tému Machine Learning DevOps. Tí z vás, ktorí ma nepoznáte, tak som, tak ako spomínal, Martin Mišohucko, a som autor vzdelávacieho kanálu Informatika s Mišom, ktorý nájdete na YouTube. A budem veľmi rád, keď si ho možno po tomto kurze pozriete, po tejto prednáške pozriete. Sú tam nejaké zaujímavé videá na rôzne témy a očakávam, že ste asi možno niektorí z vás pokročilejší v programovaní, tak kľudne ho môžete poslať nejakým vašim priateľom známym. Tiež mám taký podcast, kde raz za čas niečo zaujímavé poviem, tak ten sa volá Na mojom kompe to ide. A ten tiež nájdete na Spotify, YouTube a hoci kde inde. Takže dnes sa budeme baviť o tom MLOps. A ja z vlastnej skúsenosti viem, že ten pojem nie je až taký rozšírený. By som povedal, že je až taký nový, hej, že v zásade o čo vlastne ide, sa poďme na to pozrieť. Hej. Takže Machine Learning plus DevOps, to je ten MLOps. No a Machine Learning je teraz taký najznámejší buzzword, nachádza sa úplne všade a je veľmi dôležité, aby ste ho poznali. A teda a dnes sa budeme rozprávať o tom, že akým spôsobom vlastne sa kombinuje ten Machine Learning a DevOps v praxi. Ja budem vychádzať z nejakej vlastnej skúsenosti, kde v Deli teda robíme niečo veľmi podobné. Nebudem ukazovať, ako to robíme v Deli, ale budem ukazovať, ako sa to dá robiť vo všeobecnosti, ako by sa to malo robiť vo všeobecnosti. A verím, že niektoré veci, ktoré tu spomeniem, niekomu z vás pomôžu. Ak by ste teda chceli vedieť viac, možno nejakých viac technickejších vecí, budem rád, keď mi napíšete. Musíte si to uvedomiť, že v takýchto live prednáškach s verejnosťou je veľmi ťažké odhadnúť úroveň poslucháča, preto sa budem snažiť vysvetľovať možno niekedy banálne veci pre niekoho skúsenejšieho. Avšak majte strpenie, pozrieme sa možno aj na niečo zaujímavé a verím, že niektorých z vás aj prekvapím. Dúfam, že všetkých. Takže Machine Learning plus DevOps, teda, že čo je to Machine Learning, hej, ja už s tým Machine Learningom robím dlho, aj už na vysokej škole som s tým začal robiť a stále nemám takú nejakú ucelenú poučku, hej, tak som teda zašiel do Google a hej, že je to teda, je to teda niečo, nejaká aplikácia strojového učenia, kde vlastne chceme, aby sa naše programy niečo naučili alebo zlepšovali na základe nejakých skúseností, hej, že to strojové učenie teda veľmi vychádza z toho, ako fungujeme aj my, hej, že učíme sa na základe nejakých skúseností, nejakých vstupných dát a podobne. Čiže to bolo len tak veľmi rýchlo. A teda ten DevOps, no a že odpovedať na to, že čo je to ten DevOps, to je veľmi ťažké. Hej, že niektorí ľudia tvrdia, že DevOps je pracovná pozícia, hej, že DevOps je ten človek, čo vám bude nasadzovať veci niekde. Aj to slovo nasadzovať je niekedy také zložité, že čo to znamená nasadzovať. Hej, DevOps teda nie je iba pracovná pozícia, DevOps teda nie je ani software a keď sa povie, že robím DevOps, tak neznamená to, že to automaticky robím. Hej, že niekedy sa stretávam s tým, že zajdem niekde, niekto mi ide rozprávať, ako funguje jeho firma a povedia, že robia DevOps, ale v skutočnosti teda DevOps nerobia. Čiže DevOps naozaj není iba o tých DevOps programátoroch, DevOps není o tých CI/CD pipelinách, o ktorých sa možno budeme rozprávať dnes, ale DevOps je teda nejaká filozofia a kultúra. Ak chcete robiť DevOps vo vašej firme, tak musia robiť DevOps úplne všetci, nie len tí DevOps inžinieri. Aj samotný developer musí robiť DevOps, aj ten samotný manažer musí teda riadiť ten tým a DevOpsovou filozofiou. Hej, tak dobre, to znelo úplne abstraktne, hej, to nám moc nepomohlo. Tu som si stiahol taký pekný obrázok, ktorý som potom neskôr zistil, že možno ani nie je úplne po anglicky. Takže ten DevOps je nejaký nekončiaci cyklus a nejakých takých opäť buzzwordov, kde na jednej strane, no môžete to čítať odkiaľ chcete, ja to veľmi načítam od toho programovania, čiže na jednej strane musíme niečo naprogramovať, alebo potom naplánovať, no niekedy by som a možno tieto veci aj otočil, hej, takže že kvázi, že plánovať, programovať, potom je dôležité teda zbuildovať niečo, opäť to buildovanie je možno taká nepovinná vec, hej, že záleží všetko, že čo programujete, ako programujete a podobne. Potom je dôležité často testovanie, hej, a ja už keď som bol na vysokej škole, tak múdre hlavy do mňa byli, že dobrý kód je otestovaný, naozaj je to tak, hej, že to testovanie nesmieme zanedbávať, ja budem dosť rozprávať o tom testovaní aj dnes, keď sa budeme baviť o strojovom učení a DevOpse. Potom to nejakým spôsobom musíme releasenúť, deploynúť, hej, toto je opäť diskutabilné, či toto nemá byť jedna vec, alebo čo to vlastne ten release znamená. A potom to musíme nejakým spôsobom operovať v produkcii, monitorovať a potom sa to zase celé točí. Hej. Teoreticky
akože že z toho pohľadu DevOpsu sú všetko toto rovnako dôležité veci. V praxi to však vypadá tak, samozrejme, že to programovanie je niekedy na veľmi, veľmi vysokej úrovni. Ak pracujete v nejakom veľkom korporáte, tak ľudia asi viac plánujú, ako programujú, ale samozrejme toto není dneska o tom, hej, že aby sme sa bavili o tom, že ako sa to má robiť. Dobre, takže DevOps, verím, že teda Machine Learning DevOps je nejaká kombinácia z tohto a teda otázky, ktoré sa naozaj snažíme ako Machine Learning DevOps inžinieri vyriešiť, je, že akým spôsobom nasadíme modely. To slovičko modely, že čo to znamená? Keď hovorím modely, alebo keď budem rozprávať o modeloch, myslím tým modely strojového učenia. Ne? Čiže nejaké tie blackboxy, ktoré na základe nejakého vstupu generujú nejaký výstup, hej, tak a o tom sa tu teraz budeme baviť. Hej. Iba pripomínam to slajdo, keď sa ma chcete niečo spýtať, tak ja ho tu mám otvorené na druhej obrazovke. Keď tam niečo bude, tak ja sa zastavím a odpoviem. Čiže nemusíte čakať úplne na záver. Dobre, čiže ako nasadiť modely? Hej, že opäť, čo to znamená nasadiť modely? Ono, keď ste teda ten programátor tých machine learningových modelov, ono väčšinou sa týmto pojmom, teda väčšinou sa táto osoba označuje pojmom, že data scientista, hej, alebo ja neviem ešte, aké cool názvy sa tomu dávajú, ale proste ten človek, čo väčšinu času cez deň trávi tým, že zavolá model.train a potom sa pozrie na výsledok, hej, tak od určitého bodu, keď už máte nejaký produkt hotový, nejaký ten model, hej, tak ho chcete dostať niekde do tej produkcie a teda akým spôsobom ho dostaneme do tej produkcie. A možno by povedal niekto, že toto je najdôležitejšia vec, ale to nie je úplne pravda. Čiže možno tie ďalšie otázky sú zaujímavé, že ako pristupovať k modelu ako k štandardnému softveru. Niekedy sa stretávam s tým, modely strojového učenia sa na ne ľudia dívajú ako na niečo iné, ako napríklad porovnaní s nejakou backendovou aplikáciou. Ale to dôležité je, že ten model strojového učenia je taký istý softver ako váš backend. Hej? A možno niektoré firmy alebo niektoré skupinky dávajú napríklad väčší dôraz na to, aby ten ich backend kód spĺňal nejaké štandardy. Hej, aby teda bol, nejdeme sa teraz baviť o backendových štandardoch, ale aby spĺňal teda nejaké štandardy, ale zabúdajú na to, že také isté štandardy by mali aplikovať na ten model. A niekedy tí data scientisti prichádzajú z takého prostredia, že sú zvyknutí z tých ich diplomových bakalárskych prácí, že na tom modeli pracujú sami. Hej. Že ja si tu na mojom piesočku vytváram nejaký model strojového učenia a nikto iný mi nebude doň zasahovať a to je častý omyl tej praktickej skúsenosti, že v takých tých normálnych, serióznych firmách, kde sa teda vyvíja nejaký zložitejší algoritmus, tak na ňom budete zrazu pracovať viacerí a tam to začína byť problematické, lebo nejakým spôsobom budete musieť vymyslieť, ako si tí data scientisti budú upravovať ten jeden vlastný kód, akým spôsobom ho budete verziovať. Hej, to je tá ďalšia otázka, že keď Ferko Jankovi niečo zmení a Ferko to pokazil, tak akým spôsobom sa v tom modeli presuniete spätne na tú predchádzajúcu verziu, bez toho, aby ste teraz museli čakať 3 týždne, hej, kým sa ten Ferkov kód znovu natrénuje. Hej. Čiže to sú zaujímavé otázky a preto ma celá táto disciplína, celá táto oblasť tak fascinuje, že keď sa to nespraví dobre, celý tento proces, tak potom to končí tým, že ten Ferko Joško Janka budú iba pretrénovávať modely celý deň. A naozaj to je väčšinou tá práca tých data scientistov. To akože nechcem nejak kritizovať, ono je to dôležitá práca, musíte vedieť, ako sa to robí. Hej. Ale väčšinou času naozaj, ja som bol tiež data scientista, som častokrát čakal, kým sa mi dotrenuje model. A teraz si predstavte, že kvôli zlému procesu teraz zahodíte všetko, čo ste natrénovali a musíte to znova pretrénovať a to je katastrofa. Hej. Možno si poviete, že máte nejaké malé modely, ale to sa nasčíta za tých pár rokov, možno nejaký data scientista bude iba čakať aj pár dní. Dobre, pri najlepšom. Dobre, čiže ako pracovať s viacerými programovacími jazykmi? Toto je tiež dobrá otázka. Niekto teraz by povedal, že strojové učenie to je iba Python a bodka, ale to je opäť omyl. Strojové učenie dnes je hlavne Python, to je pravda, ale nevieme povedať, čo to bude možno za rok, čo to bude o 2 roky, hej, či teraz nepríde niečo super z Javy, alebo samozrejme sú nejaké veci super z Javy, nechcem teda päť nikoho akože teda zosmiešňovať, ale teda momentálne v súčasnosti si povedzme na rovinu, väčšina tých modelov strojového učenia Pythone. Dobre, ale čo keď naozaj chcete skúsiť iný programovací jazyk, C++ alebo R-ko alebo niečo z tej Javy a podobne, hej, že akým spôsobom navrhnete tento proces toho vytvárania, nasadzovania a monitorovania. A samozrejme ako monitorovať tie modely, že opäť tam sa potom stretáva ten svet toho biznisu s matematikou, hej, že data scientista potrebuje sledovať iné metriky ako napríklad manažer, ktorému má ten model zarábať peniaze. A možno pre manažera, ak model zrazu prestane zarábať peniaze,
ale tie metriky sú stále dobre, tak možno ten manažer už bude chcieť trošku načrtnúť do toho modelu a upraviť ho a podobne. Takže tak, tu je hneď jedna otázka. Ahoj, prosím ťa, čo si mám predstaviť pod trénovaním modelov, to slovíčko trénovať, jasné. Ono to v zásade je tak, že ty keď vytváraš tie modely strojového učenia, tak to trénovanie znamená, že ty potrebuješ nejakým spôsobom dostať tie vstupné dáta, to experience, hej, tie zážitky do toho modelu, ktorý je na začiatku akože hlúpy. A ty do neho tým trénovaním dostávaš ako keby tie dáta a z neho potom vytvoríš taký inteligentnejší model, aj, strojového učenia, ktorý potom neskôr chceš nasadiť do produkcie. Aj. Čiže toto znamená trénovanie. Ak by si sa chcel dozvedieť viac o tom, ako sa trénujú modely strojového učenia, na mojom kanále Informatika s Mišom mám jeden playlist, kde ukazujem krok po kroku, ako si natrénovať vlastný model úplne od nuly. Mám tam aj kurz spracovania dát, kľudne sa na to pozri. Ale dobrá otázka, fajn. Kľudne akékoľvek otázky počas prezentácie. OK, a teda posledný bod, toto je najdôležitejšie, to je tá mantra všetkých manažerov a všetkých vedúcich, ako toto celé budeme automatizovať, aby sme mohli jedného dňa toho MLOps inžiniera vyhodiť. Samozrejme, nie, to teraz srandujem, ale a teda najmä tomu, že ten proces by mal byť taký úžasný, že to bude robiť celé sám a nebudeme potrebovať nikoho, ale samozrejme, to je tá utopická predstava, ku ktorej sa všetci snažíme ísť. Dobre, čiže a teraz, keď sa nad tým zamyslíte, keď teraz v tých textoch, v tých odrážkach nahradíte slovičko modely, slovičkom software, tak dostanete DevOps, hej? Lebo toto všetko musíte robiť v rámci DevOpsu, hej? V rámci tej DevOps kultúry. Čiže to je to dôležité, čo by som chcel, aby ste si odnesli odtiaľto. Model strojového učenia je taký istý software ako vaša backendová apka alebo frontendová apka alebo niečo úplne iné. Dobre, a teraz poďme sa venovať tomu, že čo to znamená verziovanie alebo že prečo chceme vlastne verziovať modely. Čiže aj model je len software, to je to dôležité, čo už som trikrát opakoval, a aj model sa mení. Hej. A to je presne o tom, že dnes si natrénujem model, ktorý má úspešnosť 90%, zajtra upravím niečo v tom kóde, hej, a možno to bol nejaký veľmi zložitý kód, nejaká hlboká neurónová sieť, ktorá bola trénovaná mesiac, hej, srandujem, možno pár dní, hej, a teraz na ďalší deň ja spravím obrovskú chybu, a pretože v tom Pythone, v tom Jupyter notebooku, to je tak, že iba stlačím Ctrl Enter, tak zrazu mi to všetko zmizlo, ale že sa k tomu nikdy nedostanem. A ten proces bol zle nastavený a ten developer prišiel o všetko. A on mal možno dobrú myšlienku, ale bolo to zlé, hej, že problém, znovu spustím train a zabudnem výsledky a celý samotný model zmizne. Ja sa dostanem aj k nejakému konkrétnejšiemu príkladu. Problém teda, ako pracovať v týme. A posledný bod, toto je tiež krásny problém, ako zladiť knižnice. Ak sa teda trošku pohybujete v tejto oblasti, tak viete, že naozaj, keď ľudia teda programujú tie modely strojového učenia, tak, ale konkrétne budeme teraz hovoriť o Pythone, tak je úplne bežné, že Ferko používa knižnicu X vo verzii 1. Janka používa knižnicu X vo verzii 2. Hej? A zrazu, keď sa pokúsite spustiť ten model niekde v produkcii na nejakom produkčnom serveri a tam tá knižnica nebude sedieť, tak vám to nepôjde. Hej? A možno sa, akože teraz vám to možno nepríde, že problém, ak ste robili modely iba sami, a naozaj toto je veľký problém v produkcii, ktorý treba nejakým spôsobom vyriešiť. Akým spôsobom budeme fixovať knižnice, akým spôsobom budeme prenášať tie knižnice medzi jednotlivými stageami, hej, napríklad v developmente, pri testovaní, pri produkcii a podobne. Čiže toto sú možno také zaujímavé veci. Dobre, a teraz si ukážeme jednu vec, ktorá sa volá MLflow. MLflow je open source nástroj a je iba akože jeden z nástrojov, ktorý nám môže pomôcť verziovať modely. To bude také praktické teraz, hej. A tu na tomto diagrame vidíte taký náčrt toho, ako MLflow funguje. Čiže tu mám na ľavej strane nástroj JupyterLab. JupyterLab je Python nástroj, Python knižnica, ktorá sa veľmi často používa tými data scientistami na to, aby písali kód strojového učenia. Okay? Čiže oni si tu takto budú pekne vyvíjať vo svojom JupyterLabe a zároveň tu budú mať niečo, čo sa volá MLflow Tracking Server. Okay? A ten MLflow Tracking Server bude pomáhať tomu data scientistovi verziovať ten kód, ale verziovať v tomto prípade nie kód ako kód, ktorý tam máte, ale ten model strojového učenia. Okay? Čiže ten data scientista bude cez rozhranie tohto MLflow nástroja posielať objekty, hej, tie binárky, ten už ako keby hotový model do tohto MLflow tracking serveru, ktorý bude zaznamenávať všetky tieto binárky do úložiska priamo vo vašom disku, hej, že toto je lokál setup. Toto všetko beží v počítači toho data scientistu. O chvíľu vám to ukážem aj prakticky.
No a tento MLflow ešte zaznamenáva nejaké metadata o týchto modeloch, ktoré ukladá v tomto prípade do SQLite databázy, ak to chceme rozbehnúť lokálne. Potom si ukážem vám potom neskôr, ako to viete rozbehnúť v cloude. Hej. Samozrejme nie prakticky, lebo to by, akože, že to by bolo trošku zložitejšie, ale iba tak vám naznačím, keď by vás zaujímalo potom to praktické riešenie, tak kľudne mi môžete napísať na sociálnych sieťach. Dobre, iba by som chcel povedať, že teraz vám ukážem ukážku, v ktorej mi pomohol jeden internista od nás z Dellu, Matej Kleman, úplne super chalan, takže ďakujem mu za túto ukážku, ja som ho trošku upravil aj. On mi tak pomáha pri mojej pracovnej dobe. A samozrejme máme aj viacerých iných skvelých kolegov, ale teda toto bude špecifická ukážka, na ktorej pracoval on. Dobre, čiže MLflow, ideme si ukázať kód. Iba by som chcel povedať, jasné, toto tu si, tento Zoom mi vždy ukazuje tu hore tie okná, ja potom cez to nevidím. Všetok kód, ktorý tu dnes ukážem, nájdete na mojom GitHube, misohu, OK? Ak ste mi ešte nedali follow, správny čas dať follow GitHub, misohu, všetky kódy tam zverejňujem. A MLflow demo ukážka, sú tu dva Jupyter notebooky a testovacie data, na ktorých vám ukážem nejaké čári-mári s trénovaním. Dobre, čiže čo potrebujete spraviť na to, aby ste to spustili vo vašom počítači? Musíte mať nainštalovaný Python, OK? A knižnicu, čo budeme používať, sa volá MLflow. Čiže pip install MLflow. Ja tu budem mať takéto krásne okno GitBashu a mám tu môj virtual environment MLflow, do ktorého som si nainštaloval MLflow a ešte aj niekoľko zaujímavých iných toolov preto, lebo budem musieť spustiť JupyterLab, čiže teraz to vidíte kopec knižnic, ale všetky tieto knižnice sa vám nainštalujú, keď nainštalujete JupyterLab, čiže pip install JupyterLab. Všetky kroky máte napísané tu, že keď zbehnete tieto príkazy, tak budete mať to isté, čo mám ja v mojom počítači. Hej, čiže iba na overenie používam MLflow verziu 1.24.0. Na jednej karte mi beží ten MLflow server. Čiže potom, čo vy nainštalujete MLflow, tak budete môcť použiť binárku MLflow server a tu špecifikujete, že budete vyvíjať lokálne a že chcete, aby sa vám všetky teda metadata ukladali do SQLite databázy v súbore MLflow.db a všetky artefakty, aby sa vám ukladali lokálne vo vašom počítači do priečinka Artifacts a beží vám MLflow na lokalhoste. Čiže keď spustíte tento magický príkaz, tak sa vám toto spustí. Naozaj nastavenie lokálne je úplne primitívne, jednoduché, iba pip install a nakoniec MLflow server. Dobre, a tu mi beží JupyterLab, hej, aby ste neboli prekvapení, čiže spustil som JupyterLab lokálne. Čiže ja keď teraz prejdem do tejto karty, tak tu mám moju inštanciu JupyterLabu, localhost 888, hej. OK, dúfam, že si to spustí, že sa mi to nevyplo, výborne. A tu mi beží MLflow na porte 5000. Čiže ako si môžete všimnúť, tento nástroj, hej, tu príde s takýmto krásnym interfejsom, ktorý vám bude pomáhať verziovať modely. A teraz sa ideme dostať k tomu, že čo to vlastne, ako to funguje. Hej. Čiže zatiaľ toto je rozhranie a teraz prejdem do JupyterLabu. A mám tu ukážku toho, akým spôsobom vie pracovať data scientista s MLflowom, keď používa trénovanie. Čiže tento jednoduchý Jupyter notebook nerobí nič iné, iba si tu naimportujem všetky knižnice, ktoré potrebujem a budem sa snažiť predpovedať teplotu na základe historických dát teploty. Čiže tu mám CSVčko s ja neviem, 348 a záznamami, kde sa merala nejaká teplota na základe mesiacu, dňa, víkend a dňa v týždni a podobne. A budem sa snažiť predpovedať tú actual teplotu, hej, ktorá není v stupňoch Celzia. Dobre, to je iba dôležité povedať na začiatok. Čiže toto je úplne jedno, aké sú to data, hej, tu narobím jednoduchú manipuláciu s datami pomocou knižnice Pandas. Ak by ste chceli vedieť viac, ako sa manipuluje s knižnicou Pandas s datami, je to taký oveľa múdrejší Excel, taký kvalitnejší programátorský Excel, tak na mojom YouTube kanále Informatika s Mišom nájdete kompletný kurz Pandasu, hej, toto nemusí byť zarovnané, môžeme to nechať takto. Čiže tu som si načítal data, rozdelil som si to na trénovaciu a testovaciu sadu. A tu je tá dôležitá vec. V tejto časti ja hovorím, že budem používať MLflow na verziovanie môjho kódu a poviem, že sa nachádza na lokalhoste a vytvorím si tu niečo, čo sa volá experiment. Experiment v MLflow mi pomôže, aby som si mohol jednotlivé behy a informácie o týchto behoch zaznamenávať. A ten beh ohraničíte týmto with príkazom, with MLflow start run. A celé telo tohto príkazu je tradičný kód, ktorý píše data scientista. Hej? Čiže vytvorí si tu regresor, následne zavolá fit, to trénovanie, hej? Čiže zoberie tie trénovacie data a nafituje ich do tohto modelu strojového učenia a potom následne vypredikujete testovacie data, aby ste zistili nejaké metriky, ako napríklad mean square error a accuracy. Okay? Čiže,
Čiže tieto dve, a teraz všimnite si túto zaujímavú vec, hej, že tento kód je bežný kód, ale potom v rámci tohto kódu vy čo poviete, že prosím ťa MLflow, pre tento run, lebo je to v tom bit, mi zaznamenaj moje parametre, ktoré si používal, čiže koľko napríklad nEstimators, to je parameter, ktorý vstupuje do random forest regresoru, a min sample split napríklad. Ale samozrejme, tam môže byť akékoľvek parametre, tu môžete mať akýkoľvek klasifikátor regresor, to je úplne jedno. Čiže poviete, aby si pre tento beh zapamätal tieto parametre a zároveň si zapamätaj aj metriky. A ulož mi tento model do MLflow. Konec. Hej? Tradičná funkcionalita ako predtým, úplne to isté sa stane, ako keby ste pracovali bez MLflowu. Ale keď to potom toto spustíte, hej, ono to chvíľu trvá, ja teraz akože som to spustil, alebo som to spustil predtým, hej, ale verte mi, že hej, nechcem vás, akože, že funguje to, hej, že teraz som si to celé nevymyslel. A keď prejdete do tohto MLflow, tak všimnite si, tu ste povedali, že váš experiment sa bude volať temperature model. Že potom, čo som to spustil, tak tu sa mi vytvoril temperature model. A v rámci tohto experimentu, hej, asi lepší názov by bol temperature experiment, ono to človeka potom mýli, lebo toto ešte model nie je. Ale v rámci tohto experimentu vy potom koľkokrát spustíte tento kus kódu, toľkokrát tu budete mať experiment. A toto je obrovská výhoda, pretože pre každé spustenie vám zaznamená ten MLflow metriky, vám zaznamená parametre. A potom tu je takéto krásne rozhranie, kde si môžete, vidíte, tu vidíte, že accuracy bola 99,3, MAE bolo 3,887, nSplit 2, nEstimators, toto je 10 000, OK? Čiže takýmto spôsobom sa vám zaznamenajú všetky metriky a nemusíte si to pamätať, nemusíte robiť screenshot, už som videl, že data scientisti si robili aj screenshot, nemusíte si to zapisovať niekde do Excelu. Toto vám MLflow spraví za vás. Ďalšia z dôležitých vecí, čo MLflow spravil, ja keď si teraz rozkliknem tento experiment, tak on si zapamätal artefakty toho modelu. A čo sú artefakty toho modelu? Samotný model, tento model PKL. A o chvíľu vám potom ukážem, ako neskôr ja viem rozbaliť tento model. Toto je akože serializovaný model. Hej? On leží niekde na disku a ja ho potom viem veľmi rýchlo rozbaliť a začať s ním predikovať. Ale zároveň, čo si MLflow zapamätal, sú aj samotné requirements. Čiže všimli ste si, na začiatku som tam mal veľa requirements, ale MLflow inteligentne rozoznal, ktoré z tých všetkých requirements sú tie requirements, ktoré potrebujem pre tento model. A toto by si mi neverili, toto je jedna z najlepších vecí na svete. Pretože vy potom, čím viac potom v produkcii inštalujete tých knižníc, tým je to zložitejšie a tým je to komplikovanejšie pre toho DevOpsáka. Ale teraz mu poviete, že počúvaj, Míšo, DevOpsák, tu sú tieto 4 knižnice, ktoré mi nainštaluješ do produkcie a spustíš tam ten model. OK, a ešte ten MLflow to spravil tak inteligentne, že vam on vyprodukuje aj tento Conda.yaml, ak náhodou používate Condu v produkcii, čo by som neodporúčal, ale opäť to je na inú diskusiu. OK, čiže Conda, PEEP requirements, vytvorený model, všetko, čo tu treba a ešte nejaké metadata k tomu, čiže perfektné. OK, a teraz ono naozaj toto je silný nástroj, pretože vám dovolí urobiť teda poriadok v tých modeloch. A tí data scientisti potom môžu si jednak vizualizovať v týchto experimentoch, hej, tie jednotlivé metriky, môžu, hej, si navzájom porovnávať tieto metriky a neskôr vám teda vysvetlím aj, ako si to viete napríklad rozbehnúť niekde v cloude, ale teda toto je silný nástroj. Dobre, a teraz, fajn, čiže keď už máme toto uložisko s tými modelmi, tak na čo je to ešte dobré, že vy kedykoľvek viete potom predikovať z tohto. Čiže ja tu mám ešte ukážkový notebook, ako potom z toho vieme predikovať. A teraz si naozaj všimnite, že predikcia je úplne jednoduchá. A jediné, čo potrebujete spraviť, je, že potrebujete registrovať tento model. Čo znamená registrovať model? No, keď máte teda tento experiment, tak tu môžete mať ranov, koľko chcete. Hej? Predstavte si, že robíte napríklad grid search, ktorého úlohou je nájsť teda optimálne nastavenie tohto modelu. Ospravedlňujem sa, niekedy používam zložité slova, ale vravím, na mojom kanále nájdete kurz, ktorý vám vysvetlí tieto slova. A v tom grid search ide o to, aby ste našli optimálne nastavenie parametrov, kde budete teda maximalizovať niektorú z metrík. A dajme tomu, že tu budete mať teraz 1000 tých experiment runov. Hej? A v určitom momente vy už máte ten perfektný model. Ten model, ktorý chcete dať do produkcie. Tak čo vy potom viete spraviť v tomto experimente? Vy viete registrovať tento model. Tu by bolo také tlačítko register. Okay? Ja už som na ňo klikol a keď zaregistrujete tento model, tak poviete, že tento model sa má volať v tomto prípade temperature model. Hej? A tu na už potom máte v tejto časti model, vidíte, že ja mám zaregistrovaný jeden temperature model a vy viete potom si sem takto zaregistrovať už hotové modely z tých behov, z tých experimentov a kedykoľvek túto verziu tohto modelu vy viete označiť ako produkčnú, alebo stagingovú, alebo archivovanú. Hej? A vidíte, to je tá krása toho MLflow, že takýmto spôsobom ja viem zaverziovať
a urobiť vlastne štruktúru v tých mojich modeloch. OK, čiže keď už si zaregistrujete tento model a máte jeho konkrétnu verziu, tak čo vy potom viete spraviť v tomto Simple Predict? Ja si opäť načítam nejaké testovacie data do data frameu a čo poviem je, že vytiahnem z tohto MLflowu verziu s názvom Temperature Model verzia 1 a jednoducho nad ním zavolám predict. Čiže ja som teraz z toho zobral ten serializovaný model z databázy, načítal som ho do kvázi tohto Jupyter Labu a odpredikoval som. A tu vidíte, že sa to takto pekne predikuje. OK, čiže tu som vám chcel ukázať iba taký šikovný nástroj, že naozaj, ak teda pracujete ako data scientista, tak by ste sa mohli naň pozrieť, prípadne ak sa snažíte používať strojové učenie vo vašej firme, tak toto je naozaj veľmi užitočné. A tu mám dokumentáciu k tomuto nástroju a iba by som chcel povedať jednu vec, že ja pracujem ako teda machine learning DevOps inžinier, ktorý teda nasadzuje veci do Kubernetesu. Kubernetes je teda moderný nástroj na orchestrovanie kontajnerov priamo teda v produkcii a MLflow vám umožňuje spraviť takú jednu veľmi zaujímavú vec, že vy potom, čo si zaregistrujete tento model, tak rovno ho viete zbuildiť ako kontajner, ako Docker kontajner, hej? Čiže tu vidíte nástroj priamo cez ten CLI, vy viete zbuildovať ten aktuálny model ako kontajner. A naozaj toto je silné, pretože toto vám vie vytvoriť aj ten samotný backend okolo toho modelu, pretože niekedy je ťažké vytvárať tie backendy, že akým spôsobom budú iné mikroservisy komunikovať s vaším modelom, ale MLflow vie toto vyriešiť za vás. Nie je to úplne ideálne, hej? Že v určitom čase narazíte na nejaké limitácie toho, že by ste to chceli opraviť, ale dávam tu do pozornosti toto, pretože toto vám môže pomôcť. OK? Čiže takýmto jednoduchým spôsobom viete použiť MLflow aj napríklad na vytváranie tých samotných mikroservis. Fajn, ale teraz už opäť budem trošku teoretickejší a vrátim sa naspäť k mojej prezentácii. Hej? Dúfam, že ma to nedal od začiatku. Nedalo. Dobre. Čiže toto bolo nastavenie lokálne, ale vy samozrejme, toto lokálne nastavenie má zmysel na také hranie sa, hej? Možno ak robíte nejakú diplomovú bakalárskú prácu a chcete si zaregistrovať tie modely, tak všetko je fajn. Otázka je, že kde sa ukladajú tie modely. Ten artifact, to je v skutočnosti priečinok. Hej? Že ja, keď som prišiel tu, tak tu ten artifact je priečinok, ktorý sa nachádza v mojom počítači. Tá databáza je v tomto prípade SQLite databáza, ktorá sa tiež uloží ako súbor do môjho počítača. Hej? Ale keď sa pozriete do toho artifact, tak on tu vytvára takú zložitú stromovú divnú štruktúru a nakoniec tu sú potom vyserializované tie modely. Hej? A otázka je, že akým spôsobom to používať v týme? Správna otázka, Mišo? Veľmi jednoducho, viete to teda nasadiť napríklad do AWS. A teraz hovorím o AWS, pretože ja mám rád AWS, ale samozrejme viete to nasadiť do Azure alebo ja neviem, do Google Cloudu, ak teda pracujete v týchto oblastiach. A tá myšlienka je veľmi jednoduchá, že ten tracking server napríklad viete bežať v nejakom Kubernetes ako nejaký deployment alebo kľudne na nejakej EC2 inštancii, ale tie artefakty viete skladovať v Amazon, napríklad Amazon S3. Hej? A teraz, toto je veľmi špecifický nástroj pre AWS, ale chcel som len povedať, že ten MLflow očakáva teda uložisko v tvare S3 storage-like. Okay? Čiže takýmto spôsobom potom vy viete presunúť tento MLflow tracking server uložisko artefaktov a metadata store v tomto prípade môže byť napríklad hociaký RDS, hociaká databáza ako napríklad PostgreSQL alebo teda MariaDB, úplne jedno hocičo, ale viete to tam takto jednoducho dostať. A teraz by niekto povedal, fajn, keď teda nie som v AWS, hej, tak čo vy viete spraviť? Pozrite sa na nástroj, ktorý sa volá Minio, nad ktorým teda viete vytvoriť štruktúru, ktorá sa podobá na S3 a to viete potom spustiť napríklad vo vašom cloude, ak nepracujete v AWS. Alebo ešte dobrá správa, dá sa toto celé postaviť nad Hadoopom, hej, že namiesto ukladania artefaktov do S3 storage, tak budete ukladať do Hadoopu, čiže vytvoríte tento artefakt store priamo v Hadoope. Hej, čiže opäť toto bolo také veľmi špecifické, dávam tu len preto, že ak naozaj to niekoho zaujíma a chce to prakticky použiť, tak toto sú tie kľúčové slova, ktoré si potrebuješ vygoogliť, alebo mi kľudne môžeš napísať, ja ti v tomto viem aj pomôcť. OK, dobre, to bol MLflow. A teraz, OK, že ako nasadiť tie modely, hej, že kedy si to bolo tak, že teraz to už bude také menej technické, nemusíte sa báť. Hej, že kedy si to bolo tak, že prišiel ten data scientista, hej, že TensorFlow, hej, že mám tento super krásny model v mojom Jupyter notebooku alebo Jupyter labe a ja by som ho teda chcel nasadiť na ten môj Linux server. No a ten Linux, ak sa tak na ňo pozrel, že čo je to Jupyter notebook,
ako to funguje a čo s tým budeme robiť. Hej, že to bolo trošku komplikovanejšie. Ono, teraz, čo ja sa tu snažím akože presadiť, hej, alebo vás naučiť, že dobré je v súčasnosti pracovať s Docker kontajnermi, s Dockerom. Hej? Čiže ten Docker vám potom pomáha abstrahovať od toho, že čo vlastne ten model je. Čiže my, čo sa snažíme robiť, momentálne ja ako MLOps inžinier, teda že zabaliť všetky tie modely do nejakého Docker kontajneru, následne tento Docker kontajner posunúť nejakému, v tomto prípade to robím ja, hej, že ako keby ja som ten človek, ktorý to potom nasadí do Kubernetesu. Hej. Kubernetes priamo do cloudu napríklad, do toho AWS alebo do úplne niečoho, hoci čoho iného, s čím používate, nemusíte sa fixovať na AWS. Dobre, čiže toto je zaujímavé, hej, ale naozaj ten problém potom nastane, že keď máte kopec tých data scientistov a oni majú kopec modelov a ten model je, jeden je v TensorFlow, jeden je v Scikit-Learn, jeden je v RStudio, v R-ku, jeden je v C++, že hej, že Mišo rob. A to je možno taký zaujímavý problém, na to neexistuje nejaký super nástroj, ale chcel by som povedať, že ten MLflow, čo som vám ukázal, vie napríklad serializovať modely aj z R-ka. Hej? Že není vyslovene iba, že to není iba Python nástroj, že pomôže vám aj v tomto smere. A toto je možno taká zaujímavá práca, ktorej sa venujú teda títo machine learning DevOps inžinieri. Čo by som chcel povedať je, že ak ste dátový vedec, alebo ak ste teda ten vývojár umelej inteligencie, chcel by som povedať, že naozaj je dobré, aby ste sa naučili pracovať s tým Dockerom. Ja čo vnímam, že kopeckrát data scientisti v tomto smere majú teda medzery a to robí ten proces takým problémovým. Že ja ako machine learning DevOps inžinier by som nemal teraz všetko baliť do tých kontajnerov za vás, ak ste teda data scientista, hej? Skúste naučiť tých data scientistov, ako sa pracuje s Dockerom, alebo ak ste data scientista, tak sa to naučte, pretože potom naozaj pomáhate celému tomu ekosystému vyvíjať rýchlejšie. Hej? Čiže to je celá tá vec. Hej? A teda chceme všetky modely, chceme všetky jazyky pokryť, chceme vedieť predikovať s akoukoľvek machine learningovou knižnicou. Chceme to vedieť urobiť hneď. Hej, že chceme, aby celý tento proces bol automatizovaný, aby to fungovalo hneď. Dobre, a teda prečo Kubernetes alebo predikovanie v Kubernetese? Ono je to tak, že teda keď pracujete v tejto oblasti strojového učenia, tak istotne viete, že ak máte teda nejaký zaujímavý use case, že môžete mať obrovské množstvo dát. Hej, že bavíme sa o terabajtoch, petabajtoch dát, ktoré stále idú do toho vášho systému. A teda, keď už raz natrenujete model, tak potom začína byť zaujímavá tá predikcia. Niekto by povedal, že to trénovanie je zaujímavé. To by povedal data scientista, hej, že to trénovanie je umenie. Ale ja ako MLOps inžinier hovorím, že to predikovanie je umenie. Že ako to správne nastaviť, aby to vedelo predikovať terabajty, petabajty dát bez toho, aby to padalo, aby tie odozvy boli čo najkratšie, hej, aby to šlo jedno za druhým, aby si tam mal pekný systém, ktorý ti povie, že čo sa stalo. Hej. Čiže preto potrebujeme ten Kubernetes, aby sme to vedeli škálovať. A tu je to krásne slovo, ktorému sa budeme venovať, škálovanie. Hej, že to je opäť ten pekný buzzword, že či máte aplikáciu, ktorá sa dobre škáluje. A čo to znamená škálovať? Hej. Čiže škálovanie v zásade znamená, že ten váš systém, na to, aby ste ho vedeli nasadiť do produkcie, potrebuje nejaké množstvo resursov, v zmysle nejaké množstvo rámky a nejaké množstvo procesoru. A dajme tomu, že teraz máte nejakú slovenskú stránku, webovú stránku, ktorá má v sebe nejaký algoritmus strojového učenia a predávate tam, ja neviem, ponožky, to je teraz také veľmi populárne, hej, a teda v závislosti od toho, koľko ľudí navštívi vašu stránku, tak taký veľký máte potom ten trafik na tých vašich modeloch strojového učenia. A keď je teda ráno, 3.00, hej, že ráno o 3.00, tak ten trafik bude asi veľmi malý, pretože všetci spia. Nie všetci, ale väčšina ľudí spí, hej. Ale teraz, keď príde napríklad víkend pred Vianocami, tak zrazu sa vám ten trafik, budete mať obrovský spike. Hej, že proste z toho grafu zrazu budete mať taký veľký kopec tam, že zrazu milión ľudí vám tam začne búšiť, všetci chcú kupovať veci, ponožky dajme tomu. A teraz na to, aby ste toto obslúžili, potrebujete oveľa viac procesoru a oveľa viac rámky. V praxi to znamená, že okolo tých Vianoc budete musieť investovať oveľa väčšie peniaze do tej infraštruktúry za tým. A zase o 3. ráno niekedy mimo tohto píku budete potrebovať menej peňazí. Ak pracujete v cloude, napríklad s AWS, tak toto manažovanie tých resursov, tých vašich peňazí je veľmi dôležité. Kubernetes, čo vám umožňuje, je, že vám vie nastaviť teda tieto algoritmy strojového učenia, alebo tie Docker kontajnery, a on vie dynamicky teda pridávať a uberať tie kontajnery. Ono v skutočnosti sú tam nejaké iné abstrakcie nad tým, ale viete si to jednoducho predstaviť tak,
že v závislosti od toho, koľko máte zákazníkov, tak ten Kubernetes povie, že teraz potrebujem iba toľko mašín. Teraz potrebujem iba toľko mašín, hej? A nebudete proste mať potom obrovský účet, hej? Lebo keby ste sa mali prispôsobiť vždy na ten worst case s veľkým množstvom tých virtuálnych strojov v tom cloude, tak by ste mali obrovský účet na konci mesiaca, hej? A to nechceme. Chceme ušetriť peniaze, aby sme mohli zaplatiť MLOps developerov. Dobre, či poďme ďalej, samozrejme, strandujem. A teda, ono, aj do budúcnosti, ja som v jednom mojom podcaste, v jednej časti podcastu hovoril o Múrovom nezákone, hej, že kedysi existuje niečo, čo sa volá Múrov zákon, ktorý tu máte napísaný, že number of transitions in a dense integrated circuit doubles about every 2 years. Čiže v zásade to znamenalo to, že tie procesory, hej, ten pán Múr povedal, že tie procesory sa každým rokom exponenciálne zlepšujú. A že teoreticky by sme mali mať každé 2 roky raz taký výkon na procesore. Hej? A že teoreticky ono by nám to potom mohlo pokryť to, že čím ďalej vyvíjame zložitejšie a zložitejšie algoritmy. Ale skutočnosť je taká, ak teda ste teda fanúšikom Intelu alebo AMD, že tie procesory už je veľmi ťažké robiť menšie a menšie, pretože narážame, lebo ono v skutočnosti sa tam iba veci zmenšovali a to robilo tie procesory rýchlejšími, opäť odľahčené, nechcem ísť teraz úplne do detailov. Ale čo tým chcem povedať, že narážame na ten problém, že už nevieme robiť rýchlejšie a rýchlejšie tie procesory alebo celý ten počítač. A z toho dôvodu nám už jeden počítač nestačí. Ale potrebujeme viac serverov prepojiť dokopy. A na to je tu ten Kubernetes. Hej? Že ten Kubernetes nám pomáha vytvárať tie klastre serverov. A tým pádom nemusíme kupovať jeden drahý, extra výkonný počítač, ale napríklad môžeme mať viacej menej výkonných počítačov pospájaných dokopy, čo nám v konečnom dôsledku ušetrí nejaké peniaze. Hej? A samozrejme potom tu prichádza Apple s tými novými čipmi, ale kto vie ešte, aké budú v reáli. Ale teda že, čo som tým chcel povedať, že ten Kubernetes je akási príprava do budúcnosti, že v budúcnosti, a už je to vlastne teraz v prítomnosti, sa naozaj budú preferovať tie klastre tých serverov ako pred nejakými superpočítačmi, ktoré si nikto možno ani nebude môcť dovoliť, alebo ktoré možno nebudú až také rýchle ako tie klastre. Ale toto je na úplne inú diskusiu, iba som tak chcel naznačiť, že prečo je ten Kubernetes dobrý a prečo má teda víziu do budúcnosti. Možno ďalšie zaujímavých vecí, čo som nepovedal, je, že Kubernetes je teda open source technológia od Google. Od Google, aj oni s tým prišli, ale teraz je to open source, nikto to reálne nevlastní. A teda, že hoci kto sa do toho môže pozrieť, hoci kto to môže použiť. A není to, že teraz dajme tomu, že sa to vyslovene viaže s AWS, alebo s Azure, alebo s Google Cloudom. Hej? A to je to, čo ja preferujem. Ja naozaj preferujem tieto open source technológie a nemám rád, keď sa ľudia fixujú na jeden druh providera cloudu, lebo potom sa nedoplatia. Dobre, čiže ako to vyzerá v tom Kubernetese? Čiže v Kubernetese máte takéto nody, čo sú vlastne servery, ktoré sú pospájané, hej, dokopy touto inteligentnou škatulkou. A v tom MLOps, čo my robíme, napríklad, že škálujeme tie prediktory. Hej, že toto sú tie MLflow serializované modely. A ten Kubernetes potom vie dynamicky pridávať alebo uberať tieto škatulky s týmito prediktormi. Ak to spravíte inteligentne, tak ten Kubernetes sa vie nafukovať aj sfukovať s tými nodmi, že pripojí server a odpojí, ale to je na inú diskusiu. Hej. Ale teda, že toto je vlastne, ako to potom funguje. Že keď to spravíte takto, teda pomocou tej architektúry tých mikroservíz, hej, to je to, o čom tu teraz celý čas rozprávam, že tie prediktory sú jedinečné, unikátne a teda nezávislé objekty v tom Kubernetese, ktoré o sebe navzájom nevedia, ale ktoré plnia jednu vec, že predikujú napríklad to počasie na ďalší deň na základe toho, aký je deň v roku a aký je deň v týždni v tomto prípade. Dobre? Čiže potom, keď sa na to pozriete, je dôležité nejakým spôsobom do celého tohto, hej, do celého tohto klastra, Kubernetes klastra nejakým spôsobom dostať data. To už je na vás. To sa, teda ten proces sa často označuje ako ETL, Extract Transform Load. To je nejaký proces, ktorý vám pripravuje data a sáčkuje vám ich potom do týchto prediktorov. Tu vrelo odporúčam používať nerelačné databázy na uloženie, ukladanie veľkých dát, hej, že relačné nie sú úplne ideálne a na to prídete sami. A potom teda zapisovať nejaké výsledky do úplne iného datového ložiska. Tento obrázok iba vraví o tom, hej, že teraz, o čom sa bavíme, že o tých prediktoroch, je dobré mať predtým ešte nejaký ten proces, ktorý pripraví tie data. Pretože my nevieme vždy hneď spracovať tie surové data, hej, ak teda používate nejaké senzory napríklad, alebo nejaké záznamy o správaní zákazníkov vo vašej webovej stránke alebo dačo podobné. Dobre, čiže takto reálne to vyzerá na tých obrázkoch. No a ešte možno zo pár takých užitočných nástrojov by som teraz chcel povedať, že keď sa na to pozrieme viac praktickejšie do hĺbky, tak v tom Kubernetese to vyzerá tak, že tie prediktory musia byť nejakým spôsobom škálované hore alebo dole.
V Kubernetes existuje niečo, čo sa volá horizontal pod autoscaler. Okay? A ten horizontal pod autoscaler vám umožňuje škálovať tie prediktory napríklad, alebo akúkoľvek inú vec. Hej, že ak máte nejaký backend, tak čisto aj tie backendy, alebo ak, hej, že úplne hoci čo. A teda on to škáluje napríklad na základe toho, že akým spôsobom sa využívajú resources. Že keď je veľký resource zužite, tak vám to vyškáluje. Tu je veľmi užitočný nástroj KEDA, ktorý napríklad v tomto prípade tu vidíte takú architektúru producer-consumer, kde teda celé to predikovanie, lebo vy nejakým spôsobom musíte dostať ten impuls, že teraz predikuj k tým vašim prediktorom, hej, sa rieši v tomto prípade napríklad pomocou message queues alebo pomocou topikov. Užitočné nástroje v tomto smere sú napríklad RabbitMQ alebo Kafka, alebo ak ste opäť v AWS, tak môžete používať, ja neviem, Kinesis alebo SNSQ alebo SQSQ, hej, že snažíme sa dostať nejakým spôsobom tie message, hej. A teda vidíte, že tento nástroj KEDA vám potom na základe tých počtov správ, tých message queue vie škálovať hore a dole tie prediktory alebo akékoľvek iné procesy, ktoré máte v Kubernetese. Čiže toto je možno zaujímavé, aby ste sa pozreli na tento nástroj. Opäť open source, krásny nástroj, ja mám veľmi rád. Hej, a teda zvonku to vyzerá tak, že zvonku celý ten váš proces, celý ten váš ekosystém komunikuje s vašimi prediktormi skrz nejaký ingres. Pozrite si opäť Kubernetes ingres, užitočný nástroj. Ak používate nejakých cloud providerov, tak tým vám tie ingres poskytnú sami a nemusíte to riešiť. Ale je dobré vedieť, že ako to funguje. Tu nejakým spôsobom existuje nejaký producer, ktorý vyprodukuje tie message do toho queue, z ktorého potom ťahajú tie prediktory. Opäť tento niekto by povedal, že fajn, že to vyzerá cool, Mišo, ale čo keď chceme predikovať real time, že toto vyzerá tak viac, hej, toto vyzerá viac tak offline scoringovo, hej, že niekedy potrebujeme predikovať real time. Pri tom real time predikovaní je dobré, hej, že stanoviť si alebo zistiť, že či to je vôbec možné spraviť v nejak, lebo niekedy naozaj chceme, aby tá naša predikcia bola okamžitá. V tom prípade to viete nahradiť tým, že tie správy posielate priamo do prediktorov skrz ten ingres a vlastne vytvoríte nejaké backendy nad tými prediktormi. Ale opäť, nemusí to byť vždy tak rýchle, niektoré z tých machine learningových modelov im chvíľu trvá, kým sa teda niečo vypredikuje. A je potom dobré nastaviť tú architektúru tak, aby ste možno aj to real-timeové predikovanie robili tak trochu offline, ale samozrejme to je use case, to záleží od use case, čo sa snažíte vlastne predikovať a podobne. A toto necháme takto otvorené už. Dobre, čiže sila Kubernetesu, horizontal pod autoscaler, to sú tie kľúčové slova, high availability, že keď sa na to pozriete, v tomto prípade, keď to máte takto rozložené po tých nodoch, tak keď pracujete v takomto klastrovom prostredí, tak čoho sa bojíte vy, že vám jeden z týchto nodov odíde? Hej, že máte teda tú stránku, kde predávate trička, a teda, že čo keď vám jeden z tých serverov odíde? Že ako sa potom celé toto bude správať? Kubernetes je teda natoľko inteligentný, hej, že on vie potom zobrať tento prediktor a presunúť ho úplne na iný node, ktorý ešte žije. Hej, a to je vlastne to high availability alebo disaster recovery. Hej, že keď sa spoliehate iba na jeden server, ktorý máte vo svojej skrini, tak keď ten server odíde, tak celý váš biznis končí. Ak si napríklad Facebook alebo YouTube a nejde vám ten jeden server, tak vás to bude stať obrovské peniaze. Hej? A Kubernetes toto veľmi krásne rieši tým, že teda sa vie z tohto dostať a to je vlastne to je vlastne jedna z tých výhod, hej? Že to high availability, disaster recovery. A okay, a samozrejme, Kubernetes nemá spoločné iba niečo so strojovým učením, ale myslím, že viacerí z vás už poznajú Kubernetes. Dobre, čiže teda ten súčasný trend vyzerá tak, že máte nejakého matfizáka, ktorý vám teda urobí tú analýzu a pripraví vám ten model strojového učenia. Potom máte nejakého typka z STU, ktorý vám to celé zabelí do Docker kontajneru. A nakoniec tu máte nejakého človeka z Kubernetes, ktorý vám to celé nasadí. Ale to, čo som akože tu chcel povedať, je, že bolo by super, keby už tento matfizák to vedel zabaliť do toho kontajneru. Svet by bol krajší, hej? Ale samozrejme. Dobre, a teraz možno k tomu rozdielu, že keď sa teraz na to pozriete, že aký je rozdiel medzi tým MLOps a vlastne DevOps, tak ten machine learning DevOpsák potrebuje naozaj mať znalosti z toho DevOpsu, že ja si nemyslím, že by som si mohol povedať, že nejaká časť DevOpsu není pre mňa zaujímavá, práve naopak, mňa to úplne musí všetko zaujímať, ale zároveň ten ML DevOps človek je človek, ktorý rozumie aj tým modelom strojového učenia. Aby som vedel, že kedy toto viem takto nadizajnovať celú tú architektúru, kedy to nemôžem proste vyriešiť cez tieto message queue, kedy to potrebujem spraviť napríklad cez backendové rozhrania a podobne, hej, že to je tá sila toho machine learning DevOpsáka. Dobre, poďme sa venovať tým CI/CD nástrojom.
že ako to reálne potom v tom svete vyzerá. Čiže keď ten človek, ktorý vyvíja ten model strojového učenia, dokončí svoju prácu a chce odísť teda niekde na víkend, alebo vytvoril nejaký celok, ktorý je nejaký logický celok, tak teda kód spravujeme zvyčajne v nejakom Git nástroji, čiže version control system, hej, kde ukladáme teda kód. Lebo tie modely strojového učenia je vhodné ukladať do toho MLflow. Hej. Ja s čím som sa stretol, že ľudia veľakrát, keď nepoznali MLflow alebo nepoznajú MLflow, tak ten kód, tie modely ukladajú priamo do Gitu. Hej. Čo není úplne ideálne, lebo naozaj všetko samozrejme záleží od vášho use case, ale keď prejdete do fázy, že tie modely budú obrovské, že budú mať niekoľko gigabajtov dát, tak ukladať gigabajty dát do Gitu a binárky ukladať do Gitu není úplne najlepšia vec. Hej? Čiže ako toto zvyknem riešiť, je, že teda uložím model, serializovaný model do MLflow, zatiaľ čo samotný kód ukladáme do Gitu. A potom tá CI/CD pipeline pozostáva z tých krokov, ktoré sme videli na tom úvodnom obrázku o DevOpse, že buildujeme ten model strojového učenia, kde zoberieme kód z Gitu a zároveň zoberieme serializovaný model. A tu potom prichádza taká otázka, že ako to spojiť. Je, že keď si to vezmete, tak máte nejaký kód na predikciu a model. Že keď je to uložené v tom MLflowe, tak sa používajú dva také pojmy, že bejkovanie modelu a nebejkovanie modelu. Predstavte si, že máte v tom MLflowe nie jeden model strojového učenia, ale dajme tomu, že 200 modelov strojového učenia. Hej? Že všetky tie modely strojového učenia majú reálne rovnaký kód na predikciu. Že také isté rozhranie nad tým postavíte. Hej? Tak jedna z možností je, že urobíte jeden taký kvázi variabilný kontajner, Docker kontajner, ktorý potom nasadíte do toho Kubernetesu, ktorý si bude dynamicky ťahať tie modely z MLflowu. Hej? To je to nebejkovanie, že nezabejkovali, akože nezapiekli ste ten model priamo do toho imidžu. Ten imidž je dynamická jednotka, ktorá si dynamicky zvolí model, ktorý chce predikovať. To bejkovanie je tá opačná vec, kde pre každý jeden model, keď ich tu máte 200, vygenerujete 200 imidžov, hej? 200 Docker imidžov. Samozrejme, je to v závislosti od toho, aký use case sa snažíte riešiť. Ak sú tie modely obrovské, tak možno je dobre ich zabejkovať, lebo keby ste ich nebejkovali, tak to loadovanie môže trvať nejakú dobu, zase stiahujete to z S3, ktorá nemusí byť úplne svetelne rýchla a podobne. Čiže to je ten proces toho buildovania. Tu som dal takú krásnu ikonku nástroja Kaniko, ktorý vám umožňuje buildovať priamo v Kubernetese. Čiže keď budete mať čas, kľudne sa na to pozrite, to je úplne taká malá odbočka. A potom samozrejme táto dôležitá časť je zbehnutie nejakých testov. Keď máte ten Kubernetes cluster, hej, tak je dobré mať aj nejaký stagingový cluster alebo testovací cluster, hej, že nebežíte tie testy priamo v tej produkcii. Hej. Máte produkčný cluster a máte stagingový cluster. Samozrejme, to ide do peňazí, pretože niekedy chcete robiť aj development a potom musíte vytvoriť ešte aj development cluster. Hej. Ak to beží v AWS, tak ten účet není malý. Hej. Ale teda to testovanie, tu som chcel iba prizvukovať, že ideálne je testy bežať niekde inde. A teda to je dôležité. Samozrejme, nejaké jednotkové testy. Toto je taká zaujímavá vec. Že stretávam sa niekedy s tým, že tí data scientisti, vzhľadom na to, že robia iba teda tie modely strojového učenia celý život, oni nikdy napríklad nerobili unit testing. Hej? Že jednotkové testovanie. A to je podľa mňa chyba, lebo naozaj je dobré robiť aj jednotkové testovanie nad samotnými modelmi. Hej, že častokrát tie modely strojového učenia majú nejaké pomocné funkcie a tie je dobré napríklad jednotkovo testovať. Alebo mať nejakú sadu testovacích dát, ktoré viete okamžite použiť s tým modelom a vytvoriť jednotkové testy aj na samotný model. Hej. A samozrejme potom, keďže pracujeme v Kubernetes klastri, je dobré sa pozrieť na integračné testovanie, hej, a akým, či reálne ten váš nasadený produkt funguje tak, ako má v tom prostredí toho Kubernetesu a tak ďalej. A potom je tu taký optional step, že robia sa nejaké skeny. A hovorím optional, pretože v závislosti od toho, aký máte budget, a tam to platí, že čím viac security sa snažíte vložiť do toho vášho procesu, tým viac to bude stáť, pretože robiť veľmi dobré security naozaj stojí veľa peňazí, ale taká chyba produkčná vás môže stáť tiež veľa peňazí. Opäť, ale to je na nejakú inú diskusiu. Hej. A vrelo odporúčam prečítať si knihy od Google SRE. Tam majú, keď zájdete na internet Google SRE, tak
tri online knihy, ktoré myslím, že si viete prečítať od nich aj zadarmo. A teda, ktoré sa presne tomuto venujú, aj celému tomu, akým spôsobom robiť SRI v nejakých veľkých firmách. A opäť som odbočil. Čiže to skenovanie vám pomáha identifikovať nejaké vulnerabilities, pomáha vám identifikovať, hej, že keď sú tam nejaké chybičky, ktoré by mohli potom narušiť nejakú tú bezpečnosť vášho kódu neskôr produkcií. Čiže toto tu dávam iba, aby som zvýraznil best practice, čo sa týka DevOpsu. To sú tie integračné testy a potom samotné nasadenie do tej produkcie. Hej, čiže ten nástroj je už na vás, ktorý používate na tie CI/CD pipeliny, medzi také najznámejšie patrí GitHub Actions alebo GitLab Pipelines. A ja vrelo odporúčam pozrieť sa ešte na nástroj Tekton, čo je jeden z mojich obľúbených nástrojov v súčasnej doby, hej, že vy viete priamo bežať teda tie CI/CD pipeliny priamo v Kubernetese, hej, že nemusíte bežať na nejakej osobitnej VM-ke s nejakými inými vecami, opäť open source nástroj, krásna vec. A potom to samotné nasadenie do produkcie. Ak sa v tomto smere chcete vzdelávať viac, vrelo odporúčam pozrieť si pojem GitOps, ktorý je teraz taký dosť populárny, čo sa týka Kubernetesu, hej, že akým spôsobom aplikovať GitOps filozofiu. A v tomto smere sa pozrieť na nástroj ako Argo CD, hej, ktorý je veľmi populárny. Samozrejme, tieto dva nástroje, Helm a Customize, sú spojené s tým, že vy ako začnete vyvíjať v tom Kubernetese, tak budete mať veľmi veľa komponentov. A Kubernetes je vlastne prostredie, kde sa veľmi často používa YAML na špecifikovanie súborov. A YAML není úplne taký priateľský na čítanie a chápanie. Z toho dôvodu sú to také krásne nástroje, ktoré na tomto pomáhajú, ako napríklad Helm alebo Customize. Takže kľudne sa na to pozrite. Dobre. Možno teraz si poviete, že fajn, Mišo, ty si hovoril o tej predikcii v Kubernetese, ale čo keď chcem trénovať? Hej, čo keď chcem ten proces toho učenia modelu nejakým spôsobom dostať do toho Kubernetesu, či sa to vôbec dá. Tu je veľmi dôležité si uvedomiť, že keď chceme teda trénovať v Kubernetese, tak nie všetky algoritmy, hej, už len z povahy toho algoritmu sa dajú nejakým spôsobom paralyzovať. Hej, že nie pri všetkých algoritmoch sa to dá. Ale ten proces toho trénovania častokrát pozostáva z krokov, ktoré sa už dajú paralyzovať. Ja veľmi rád používam príklad grid searchu. V určitom momente napríklad data scientista chce nájsť optimálne nastavenie parametrov, kedy on to trénovanie spustí, dajme tomu, 1000-krát. A keby sa 1000 týchto ranov zobralo a vložilo do Kubernetes klastra, tak celý ten proces by bol oveľa rýchlejší, hej? A možno aj lacnejší. V tomto smere veľmi, by som povedal, skvelý nástroj je nástroj Kubeflow. Okay? Ja by som veľmi rád aj dal ukážku, ale žiaľ nemám teda prostredie, kde by som vám to ukázal. Verím, že sa k takýmto ukážkám dostanem aj na mojom YouTube kanáli, opäť spravím malú reklamu, hej. Aktuálne beží na mojom YouTube kanáli kurz Dockeru. Ak by ste sa chceli zlepšiť Dockery alebo naučiť sa Docker, tak veľa odporúčam Informatika s Mišom na YouTube. A v budúcnosti by som chcel pridať aj kurz ku Kubernetese, avšak nejakým spôsobom budem musieť vymyslieť, ako sa dostanem ku klastru. A teda Kubeflow je ten nástroj, aby som sa vrátil späť k téme, ktorý vám pomôže napríklad bežať samotné trénovanie v Kubernetes klastri. Samozrejme, ak ste bohatí, hej, tak sa môžete pozrieť na nástroj Amazon SageMaker, ale to je už niečo spojené s AWS. Dobre, a teda to som chcel povedať, že to je dôležité mať hlavne istotne, ak ste teda data scientist, tak viete, že napríklad, hej, že tie konkrétne algoritmy, nedá sa to iba tak zobrať a paralyzovať, ale fakt, keď robíte ten grid search, alebo keď napríklad máte dlhý proces na predspracovanie dát, ktorý sa dá paralyzovať, tak to viete bežať klastri a podobne. Alebo Ono je to aj tak, že niekedy, hej, máte, dajme tomu, 20 data scientistov, každý chce trénovať TensorFlow, tak teraz, aby ste nemuseli každému kupovať 3090 domov, hej, do jeho počítaču, tak si spustíte Kubernetes cluster, v ktorom bude bežať ten hardware, ktorý potrebujete. A keď napríklad budete používať nástroj Kubeflow, tak tí data scientisti budú vedieť zdieľať ten hardware z diaľky a podobne. A čiže to môže byť tiež taká výhoda. Dobre, čiže čo chceme dosiahnuť? Hej, ideme sa vrátiť k tej utopii, že data scientisti trénujú modely, hej, ktoré my ich doručia mne ako machine learning DevOps človeku v Docker image, to je krásne. Hej, že ten Docker image bude perfektný, bude otestovaný, budú tam unit testy, pošle mi aj rovno testovacie dáta, na ktorých si to odskúšam v produkcii, či to naozaj funguje tak, ako povedal. Data scientista teda trénuje modely priamo v klastri, napríklad pomocou nástroja Kubeflow. Čiže on potom, keď dokončí svoj kód po otvorení merge requestu, teda uistí sa, že sa nachádza jeho objekt, teda machine learning model v MLflow, dajme tomu, alebo v inom nástroji,
otvorí mi merge request, spustí sa CI/CD pipeline, ktorá to celé nasadí priamo do Kubernetes klastra a ja sa iba na to krásne dívam, ako to všetko funguje. Hej, že to je tá utopická predstava. A potom prichádzame na tú ďalšiu zaujímavú otázku, že kedy pretrénovať model a to nadväzuje opäť na to, že ako sa to dá celé ešte vylepšiť. Ak ste šikovní, hej, a tú prvú časť ste zvládli, tak toto je akože ďalšia výzva, ktorú my ako machine learning DevOps ľudia môžeme riešiť, že akým spôsobom my budeme monitorovať ten model v produkcii. A toto není vôbec ľahké. Hej. Opäť v závislosti od toho, že čo predikujete. Hej. Že ako viem povedať, či ten môj model, ktorý odporúča tie ponožky alebo odporúča tie trička, naozaj odporúča správne. Čiže ak ste schopní nejakým spôsobom zakomponovať spätnú väzbu toho vášho modelu a pravidelne sa na ňu pozerať a nejakým spôsobom vymyslieť na ňu pravidlá, tak vy čo viete spraviť, viete naimplementovať taký spätný loop, hej, ktorý potom spustí to trénovanie znova. Hej, priamo napríklad v tom Kubeflow. A to je opäť niečo, k čomu sa snažíme dostať, opäť nejaká tá utopická predstava. A na to, aby sme sa k nej vedeli dostať, je, že musíme si jasne zadefinovať metriky, ktoré chceme sledovať. A toto je proste ten kameň úrazu, kde to stojí a padá. Hej, že business metriky nie sú vždy tie správne metriky pre modely. Na to, aby sme teda vedeli správne nastaviť tento proces, je dobré mať teda chápavý management, ktorý teda rozumie aj tomu, že to strojové učenie, hej, není naprogramované na to, aby iba zarábalo peniaze, ale niekedy potrebuje aj nejaké iné metriky získať. Dobre, čiže musím proces automatizovať a teda verziovať software. OK? Čiže to je tá utopická predstava 2. Trénovacie pipeliny bežia sústavne, tým, že sa menia trénovacie dáta, hej, z toho spätného chodu, po nájdení nového optimálneho modelu sa zmeny prejavia v model registry a code registry, čím sa odpalí nový CI/CD pipeline. Model registry je ten MLflow, code registry je ten Git. Okay? Data scientista pracujú len na novej verzii trénovacej pipeliny, v trénovacej pipeline, kde teda vytvárajú tie nové modely. Perfektné. Čiže musíte si uvedomiť, že v tejto prezentácii už sa blížime pomaly k nejakému koncu. Kľudne sa ma môžete pýtať potom, ak budete chcieť niečo. Hej, že musíte si uvedomiť, že teda teraz, čo som prezentoval, tak som rozprával o tom, že ako sa reálne nasadzujú tie veci do produkcie, do cloudu. Hej? Ale nebavili sme sa napríklad o tom, akým spôsobom sa dá riešiť tá ETL časť, tá data transformation časť, ktorá je veľmi dôležitá, lebo keď pracujete s veľkými datami, hej, musíte ich vedieť nejakým spôsobom rozumne spracovávať. To je tá ETL časť. Čiže v tomto smere je tiež dobré mať nejakých odborníkov, nejakých špecialistov. Čiže ak sa chcete v tejto oblasti ďalej vzdelávať v tomto MLOps-e, je dôležité poznať technológie ako Docker, Kubernetes, samozrejme GitHub, GitLab, hej, CI/CD pipeliny, nástroje ako Terraform, ak začnete pracovať v AWS, aby ste vedeli si vytvárať tú infraštruktúru na pozadí toho klastra, aby ste vedeli ju zakomponovať do CI/CD pipeline. Ansible, hej, to súvisí s tým. MLflow, SageMaker, Neptune, DVC, čo sa týka model registry, Kubeflow, SageMaker, Kaniko, zaujímavý nástroj, potom nástroje ako Prometheus, Grafana alebo Istio, ktoré vám slúžia na to, aby ste vedeli monitorovať správanie priamo v tom Kubernetes klastri. Vrelo odporúčam pozrieť sa na nerelačné databázy, hej, lebo možno dnes, hej, vaša stránka vyprodukuje len pár gigabajtov dát, ale možno jedného dňa budete škálovať na oveľa viac zákazníkov a z ničoho nič vám naraz dát bude exponenciálny a potom vám už tá relačná databáza nebude stačiť. Hej. Čiže to je taká vec, že treba, lebo tá cena tej zmeny toho dizajnu je oveľa väčšia, hej, ako keby ste sa mali na začiatku trošku viac potrápiť pri tom dizajne. A to je aj to, čo som chcel povedať, hej, že na to, aby sme toto dobre spravili, tak musíme už na začiatku dobre nadizajnovať ten proces toho nasadenia a teda toho spracovania. Okay? Odporúčam pozrieť si nástroj ako Argo CD alebo Airflow. Hej, my veľmi radi používame Airflow, perfektná technológia. A čo ďalej? Hej, je dobré navrhnúť, akým spôsobom sa bude vyvíjať strojové učenie na danom projekte, hej, už na začiatku, pretože zmeny sú drahé. Správnou voľbou nástrojov vieme predísť výdavkom spojení s prepisovaním existujúceho riešenia. Nebavili sme sa o tom, ako spracovať data v distribuovanom systéme do úplných detailov a samozrejme ten ETL proces na konci. Fajn. Dobre, iba by som chcel pripomenúť, hej, že tento kód som teda zverejnil na GitHube. Odporúčam si to pozrieť.
a teda nájdete ma na sociálnych sieťach. OK, aký máme čas? 17.02, tak neviem, dneska to bolo nad hodinu. Kľudne budem rád, keď sa ma ešte spýtať nejaké otázky. Ak sa niekto nájde, pozriem tento slajdu. Kľudne sa priamo zapnite. Je nejaká otázka na tomto. Pozriem. Aha. Vandy, by poznáš, to je dosť podobné MLflow fake a stretol som sa s tým na GitLarge files. Akože počul som to, osobnú skúsenosť s tým vôbec ešte nemám, že neviem povedať, že či to je úplne dobré alebo úplne zlé. Je MLflow, áno, MLflow je kompatibilný aj s PyTorchom, áno. Áno, že naozaj aj s TensorFlowom, aj s PyTorchom, aj vlastne scikit-learnom, dokonca aj s XGBoostom. Ako vravím, dokonca tam viete ukladať aj R-kové modely bez problémov, takže pohode. Horizontal autoscaler referencie na horizontálne a vertikálne škálovanie v cloudoch. Horizontal pod autoscaler teda vám pomáha horizontálne škálovať resursy v Kubernetese. V Kubernetese existuje koncept, ktorý sa volá pod, on vlastne obaľuje ten image. Hej, a ten horizontál pod autoscaler vám umožňuje vytvárať viacero tých imidžov, tých podov a on vám ich potom ako keby rozmiestňuje na tie nody. A vy, čo viete potom spraviť, je, že vy viete nastaviť metriku, na základe ktorej sa budú tieto imidže vytvárať alebo zanikať. Hej? Čiže praktický príklad, predstavte si, že teda máte teda tých prediktorov na tých stránkach s tričkami. Keď sa nepoužíva procesor na vašich strojoch, tak ten horizontál pod autoscaler zruší alebo zmenší množstvo tých prediktorov, ale keď z ničoho nič narazí veľké množstvo užívateľov a chcú si teda u vás niečo objednať a vy im chcete niečo odporúčať, tak v tom zrazu ten horizontál pod autoscaler zistí, tento môj jeden prediktor má zrazu veľké použitie toho procesoru, tak pridám novú inštanciu, aby sa to lepšie stíhalo, aby tá jedna inštancia nezhorela. A keď zase bude väčšie, tak zase pridá. Ale potom opäť, keď sa to ukľudní, tak potom vie zase mazať tie inštancie. Hej, a vertikálne škálovanie je niečo iné. Hej, vertikálne škálovanie znamená, že teda, ak máte nejaký počítač, vertikálne škálovanie znamená, že pridáte ako keby novú rámku, hej, a zväčšujete ten jeden počítač. Horizontálne škálovanie znamená, že pridáte nový počítač. Hej. Čiže takto. Taká úplná noob otázka, no to je pôvod akákoľvek od programátora. Koľko je pri MLOps vlastne programovania? Robíte tam hlavne inštancie a konfigurácie, alebo je tam aj niečo kodiť? Dobre, toto je veľmi dobrá otázka. Ja som si myslel, že keď pôjdem na MLOps pozíciu, tak tam nebudem nič programovať. Skutočnosť je naozaj taká, že vy ako MLOps človek častokrát pracujete s data scientistami. A data scientisti nemajú možno niekedy až žiadnu skúsenosť s tým, ako sa programujú backendy, alebo ako sa programujú nejaké servisy, mikroservisy. Hej? Keď sa pozrieš na tie obrázky, čo som ukazoval, tak naozaj vy chcete implementovať architektúru mikroservis. A častokrát s čím sa ja stretávam, že ja musím byť ten človek, čo naprogramuje tie backendy. Ja musím byť ten človek, čo naprogramuje tie mikroservisy a oni mi poskytnú iba tie modely. Hej. Samozrejme, existujú nástroje ako MLflow, ktoré vám v tomto môžu pomôcť. Ale ako som povedal, ja som narazil už aj na tie hranice toho MLflow, kde ja som si musel niečo doimplementovať. Hej. A taktiež napríklad v mojej práci aj nejaké iné nástroje nad tým sa snažím naimplementovať, ale to je mimo tento obsah, čiže odpoveď je, že je to taká kombinácia, aby som povedal, že moja náplň práce je, že backendový developer spojený s DevOpsákom. Veľmi veľa programovania. Máš skúsenosti s používaním container imidžov na AWS Lambda? Áno. Dobre, toto je zaujímavá otázka. Na AWS Lambda Python kód, ktorý potrebujem púšťať v pravidelných intervaloch. OK, AWS Lambda, iba tých, čo teda nevedia, Lambda je teda nástroj na AWS, ktorý vám spúšťa a ktorý vám umožňuje robiť niečo, čo sa volá serverless. Do Lambdy teda vy viete poslať ako keby funkciu, ktorá sa iba spustí, hej, a vy neriešite to, že čo je na pozadí. Či tam je nejaký klaster, či sa tam nachádza nejaký Kubernetes, nie. Iba proste pošlete tam kus kódu, ktorý sa bude spúšťať a pravidelne spúšťať. S týmto mám skúsenosti, dokonca aj v spojení s tým, že som bežal teda nejaké strojové učenie priamo v Lambde. Lambda má niekoľko nevýhod, by som povedal veľa nevýhod. V určitom čase, v určitom bode, ak sa to snažíš používať na strojové učenie, narazíš na tú hranicu toho, že neviete to napríklad bežať niekoľko hodín alebo bežať na 2 týždne a podobne. Hej. Čiže v tomto smere Lambda není úplne ideálne na strojové učenie, ale samozrejme dá sa to použiť na tú tvoju otázku, čo si sa pýtal, Python kód, ktorý potrebuješ púšťať v pravidelných intervaloch.
Áno, len si potrebuješ nastaviť alarm, napríklad CloudWatch alarm, ktorý ti odpáli tú lambdu, hej? Že v CloudWatchi nastavíš, aby to bežalo raz za týždeň a ten ti bude odpaľovať vždy nejakú lambda funkciu, do ktorej ti dá svoj Python kód. A jedna. Na serveri škole je iba CLI. Ak tam nie je X11 server, je JupyterLab riešenie. Takto, ty čo vieš spraviť, ak sa teda tam vieš dostať, ak si vieš forwardnúť nejaký port z toho tvojho serveru v škole, tak vieš bežať JupyterLab, forwardneš si ten port priamo do tvojho počítača a z tvojho počítača si už otvoríš to grafické rozhranie na tom tvojom serveri, že toto by nemal byť problém. To sú tie kľúčové slová, čo potrebuješ hľadať. Hej? Čiže dá sa to vyriešiť, aj keď nemáš úplne že monitor pripojený na ten server, hej, čo asi bude v tomto prípade. Čiže JupyterLab je úplne v pohode riešenie. Druhá vec je, že ten JupyterLab je iba rozhranie, hej, že ty si vieš ten kód programovať aj vo Vime, keby si chcel a reálne to vieš potom spúšťať. A tak, ako som povedal, MLflow, nemusíš používať to grafické rozhranie, aj ten MLflow vieš ovládať cez CLI, hej, tak ako som tu ukázal, že tu je CLI, že tu si napríklad, keď chceš vytvoriť experiment, tak použiješ tento endpoint, existuje aj Python knižnica na to, že nemusí to byť iba cez toto grafické rozhranie, ale lepšia demonstrácia bola cez toto. A dva, potrebujem GUI na vytváranie modelov, ak, to som teraz asi odpovedal. Ak Jupyter spustím v Dockeri, bude to stateful, nešetrím datami. Ak Jupyter spustím v Dockeri, bude to stateful, nestratím data. OK, odporúčam pozrieť si môj kurz k Dockeru. Čo vieš spraviť v Dockeri je to, že ty si vieš namapovať folder z tvojho počítača priamo do Dockeru a tým pádom vieš potom persistovať data priamo vo folderi v tvojom počítači. Čo znamená, že keď sa ti zanikne kontajner, tak tie data budú stále persistované v tom folderi. Hej, myslím, že tú časť som už vydal, ale nie, asi som ju ešte nevydal. Myslím, že o pár týždňov vyjde čas, kde sa presne tomuto venujem. Hej, že, tak ako si povedal, Docker je navrhnutý na to, aby zanikol a s ním zanikli všetky data, ale je tu možnosť ich ukladať niekde. Tým, že si namapuješ svoj folder z lokálneho počítača priamo do Dockeru. Čiže toho sa nemusíš báť. Docker je úplne ideálne riešenie. Dokonca, keď zajdeš na internet, a som ten článok aj niekde videl, zabudol som ho pridať, tak je tam pekne celý Docker Compose s tým, ktorý ti spustí teda MLflow priamo v tvojom počítači. Robiť to hlavne inštalácia konfigurácie. To som odpovedal. A áno, tie inštalácia konfigurácie sú tiež dosť pravidelné. Ináč. Ono, moja práca je častokrát spojená s tým, že píšem veľa Kubernetes YAML fileov, Helm chartov a takýchto vecí, ale vravím, to programovanie tam veľa. A posledná otázka tam zatiaľ, čo je? Nadväzujúca otázka na programovanie. V čom to kódiš ty? Všetko robíš v Pythone, aby si mal unifikované prostredie alebo používaš viacej jazyky? Dobre, čiže ja väčšinou kódim s tým, čo dostanem. Keď dostanem, čo sa týka modelov, keď dostanem model v Pythone, a potrebujem ho do niečoho zabaliť, tak ten obsah väčšinou robím v Pythone. A keď dostanem model v R-ku, tak budem musieť niečo upraviť v R-ku. Ale teda ja teraz, akože keď si mám vybrať, tak teraz preferujem naozaj na implementáciu nejakých tých backendových riešení možno Golang, hej, že to je možno zaujímavé sa pozrieť do budúcnosti, že to je taký efektívnejší jazyk na takéto veci. Samotný Kubernetes je napísaný v Golangu, takže to sú moje preferencie, ale som hlavne Python developer, že to je odpoveď. OK, kľudne sa môžete ešte spýtať, alebo aj cez mikrofón, ak chápem správne. Okay, asi sme skončili s otázkami. Ak nie sú otázky, ja by som ešte chcel som vám ešte povedať, že posielam vám teraz spätnú väzbu na toto školenie. Budeme veľmi radi, ak tam venujete ešte chvíľočku a vyplníte ju. Je ešte niekto, je nejaká otázka ešte? Ak nie, posledná chvíľka. Dobre, v tomto momente vypínam nahrávanie.